Čo to je? Počkajte. Vypisuje mi, že program Windows prestal pracovať. Toto už čo je? Chvíľku strpenia, áno. Mám to späť. Ešte chvíličku. Menší výpadok. Tak. A som späť. Ahoj, ja sa ospravedlňujem za menší výpadok. Fakt iba menší. Omylom nám vypadla, ani ne, že vypadla, ale počkajte, keď dám načíst hru, proste presekli nám kábel s internetom a nejaký blbec v baráku, vôbec neviem, ako sa mu to podarilo. Ale dobre, nič ste neprišli, sme stále tu, vyzabíjali sme iba po chvíľke pár chlapkov, vlastne stále sme tu, teraz by sme mali výjsť von, či ešte nie? Ja nie, to už sme boli vonku, áno, takže tak. Áno. A tu nám to padlo. Takže dobre, oni sme neprišli. Fajn. Veľmi dobre, bál som sa, že by to bolo veľmi zle, ale nie je to vôbec zle. Dobre, sme stále tam, kde sme boli. Áno, zrádkyňa, jasné, v každom americkom filme alebo v každej americkej hre musí byť zrádkyňa. Aj Mass Effect 3, čo by to bol Mass Effect 3 bez svojich zrádkyní, no. Ja neviem. Neobvinil si, zapomeň na to, ideme, ser na to, neotrčaj mi tu riť. A ideme ďalej. Koľko je? 19.58. Nice. Takže... Voda, fuk. Vám nemôžem dať nič? Tebe moja nemôžem dať nič? Toto a máš toto. Toto. A nemáš nič. Ani by som ti nič nedal. Dobre, ty ešte raz pravíš kvadr na vás, tak ja ťa udrem. Zabudli sme si zapnúť toto, áno. Nevadí. Poď to tam. Rozstrieľame im nohy, musíme im vždy rozstrieľať nohy. Počkať, a teraz je to dobrá príležitosť. Alebo ešte ne? Áno, to je, bola to ona. A čo je? Dobre, ten sa už nepostavil. Že som toto neobjavil skôr. Poviete mi? No nič. Hodíme si tam granát. Hádžeš! Dobre. Toto je nejaká ďalekonosná. Dobre. Ale... Chalani... by aj stačilo. Alebo ne, zapneme si toto. Ale ne. Dáme si 5. Toto bude zraní švanda. No prdele, no tak, nohu, odkryj mi iba kúsok nohy. No, ešte, jeden. Nebol tu ešte nejaký, tento, áno, tento a tento,
Ježiš! No, to ste videli? Tento a tento. A ešte raz. Tak. Som rada vydrbovať žiadna svinia. Dáme si toto. Nie, toto chcem, tak. Najprv toto, si dobre pamätám, toto. Aktivovať. Aktivovať. Tak. Potrebujem, aby mi to došlo presne tak, ako to ja potrebujem. Takto. To je, myslím, akurát. Áno, to je akurát. Zoberieme všetky možné veci, ktoré tu vidíte. Predsa len sme nejaký černý, no. Ešte tak. Dobre. No, tam niečo kontroluje, ale vôbec ma nezaujíma. Takže ideme ďalej. Kam teraz? Dáme si radšej Včko to nepomáha. Ešte to asi neviem. Takže bežíme jako život. Jako kouličky, jak by povedal Peťan. Tady. Tady to? Nie, tady to. No. No, čo to? Dobre, dobre. Áno. No odvážlivec. Co poďmeš prvá, no nech sa páči. Ale kľudni sa. No, teraz rob salta. Tak. Tak. A. Au, au. A tu to nedostrelíš, čo? Máš to. Otvoríme si takúto. Škoda, že to ide po dávkach, ale tie dávky veľmi pekne stačia na to, aby som ukončil ich nechutný život. Ale, no. To... Zoberáme tu nejaké tie munície. Pôjdeme sa 8. Koniec, zoberáme ďalšie ostreľovacia puška, áno, značne zdokonalenie to. Zase niečo poťukáme, nahodíme sem trojana, vírus a môžeme ísť preč. Áno. Tiež si o to myslím, hej. Ale nie som zase tak modrý ako ty, takže môže to byť kľudne len moje rozhodnutie. And then we convinced them that we're with them, and the Alliance forces have been taken care of. Good idea. See what you can find. Poď hľadať. What? The Lieutenant Commander has become very capable. Agreed. Commander, I found something. Čo je v najknečí? Dobre. What have you got? He's got a transmitter in his helmet. If I can... Oh. Oh God. He looks like a husk. Yeah, not quite. But they've definitely done something to him. They? You mean Cerberus? They did... You see why I'm worried about you? Worry about the Reapers. The war. We need to focus if we're gonna stop them. Prestaň sa o mňa báť, čo je malé decko. Kto to má v kuse počúvať plakanie, plačko posratý. Hello, this is Delta Team.
You there? Where the hell have you been? Never mind, what's your status? We're at the trans station, waiting for extraction. All hostiles terminated. After that, Echo team will head over and secure the station. Áno, nalakaj ich tam. Think they bought it? Dobrá stratégia. Som skoro dogrcal. Fuj. Get in position. Like Ježiš. Good thinking. Počkať. To sa vlastne s kvečkom, mečkom ukazujete, kam má kto ísť. Môžete tie dve čúzy, čo máte, môžete ich riadiť. Pekne tam našprintuješ. Áno, takto. Asi tam. Si pán. Ty, vás tam je! Toto si vy... Zostaň tam. Hej, a prečo už nemôžem? Dobre, ja to zoberiem po hlavách s nimi. Aha, takže neprestaneš byť normálny. To som chcel počuť. Zoberieme to trochu s brokovnicou. Počkaj. Aha! Áno, áno. Napíše. Naťukaj. Tak. A ideme na to. Nie. Brm, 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 brm. Pekne, pekne, pekne. Bomba, že čo sa budeš? Toto. Jeden. Áno, nabíjaj. Áno, dva. Áno, pol roka nabíjaj. Ty. Omylom som zapal jednotku a je to silnejšie. Mal som pravdu, jajajaj. Odkiaľ ešte po nám strieľajú? Á. Jasné. Oni už zomreli všetci? Všetci v pokiaľu. Ideme naspäť. Rozhodol som sa. A keď sa rozhodnem, to ma budete vždy počúvať. Počkaj, že by to bolo to zlé. Dobre. Ideme dobre. Zapneme si dvoječku. Zemri. Typy. Nemám brokádu. Brokádu, rýchlo. Ježiš, sorry bro.